Dobrý deň, vážení diváci Justičnej tribúny. Dnešný diel budeme venovať rozsudku súdneho dvora, ktorým odpovedal na prejudiciálnu otázku položenú Mestským súdom Bratislava 1 v jednej trestnej veci, ktorá má názov na súdnom dvore Kotaňák. Tento názov veci je fiktívny a o čom pojednáva uvedený rozsudok súdneho dvora, o tom sa porozprávame s predsedom trestnoprávneho grémia Mestského súdu Bratislava 1, pánom doktorom Michalom Valentom. Nech sa páči, pán doktor, povedzte nám o tom rozsudku trochu viac, čo sa týkala položená prejudiciálna otázka, aké závery sformuloval súdny dvor a čo to bude znamenať pre trestné súdnictvo. Rozsudok súdneho dvora Európskej únie, o ktorom sa budeme dnes rozprávať, je z 30. apríla 2026 a bol vydaný, ako už odznelo, v prejudiciálnom konaní, ktoré inicioval Mestský súd Bratislava 1 vo veci označenej ako Kotoňák. Ide teda o fiktívne označenie. Inak ide o vec vedenú pod spisovou značkou súdneho dvora C748/2024. Ide o rozhodnutie, ktoré sa dotýka v podstate každého trestného sudcu v Európskej únii. A to z toho dôvodu, že toto rozhodnutie kladie jasnú a záväznú hranicu medzi prípustným procesným uvažovaním súdu vyššieho stupňa a nepriateľným anticipovaním viny obvineného. Skôr ako by som teda uviedol samotný právny rozbor, načrtnem veľmi v stručnosti skutkový základ, ktorý predchádzal tomuto rozsudku súdneho dvora. Ešte na bývalom okresnom súde Bratislava 3 bola podaná obžaloba na obvineného, ktorý je v prerokúvanom teda rozhodnutí označený anonymizovanými iniciálami AC pre prečin ohovárania podľa paragrafu 373 odsek 1 odsek 2 písmena C trestného zákona na v podstate tom skutkovom základe, že obvinený mal prostredníctvom internetu zverejniť sériu videí obsahujúcich nepravdivé tvrdenia o intimnom živote poškodenej. Súd prvého stupňa trestné stíhanie dvakrát zastavil s odôvodnením, že konanie obvineného opísané v obžalobe nie je trestným činom. Krajský súd v Bratislave obe tieto rozhodnutia obakrát zrušil na podklade podanej sťažnosti prokurátorom a vec vrátil na nové konanie. A práve v odôvodneniach zrušujúcich rozhodnutí Krajského súdu sa nachádza toto jadro problému, ktorý sa dostal na stôl súdnemu dvoru. Odvolací, alebo lepšie povedané v tomto konaní, alebo v tejto procesnej situácii sťažnostný súd vo svojich odôvodneniach v podstate napísal následovné. Z vykonaných dôkazov nepochybne vyplýva, že obvinený vo vzťahu k poškodenej používa klamstvá, útočí na ňu a že intímny pomer medzi ňou a svedkom SB je výmyslom obvineného. Použil teda sťažnostný súd také formulácie, ktoré na prvý pohľad nepôsobili ako nejaké predbežné procesné hodnotenie, ale skôr ako záver o vine. Mestský súd Bratislava 1, teda ako jeden z nástupníckych súdov okresných súdov v územnom obvode Krajského súdu, dá sa povedať, sa ocitol v procesnej pásci. Je tomu tak pretože podľa trestného poriadku, podľa paragrafu 194 odsek 5 trestného poriadku je súd prvého stupňa po vrátení veci nadriadeným súdom viazaný právnym názorom, ktorý formuloval nadriadený v tomto prípade sťažnostný krajský súd. Zároveň však mal Mestský súd pochybnosti o tom, či tieto názory prezentované Krajským súdom sú zlučiteľné s prezumpciou neviny obvineného a teda konanie prerušil a položil súdnemu dvoru Európskej únie 4 prejudiciálne otázky týkajúce sa ďalšieho postupu. Prvé 3 otázky Mestského súdu Bratislava 1 v podstate smerovali k tomu, či
právo Európskej únie bráni postupu, keď odvolací alebo teda sťažnostný súd rozhodujúci o opravnom prostriedku, v tomto prípade o sťažnosti prokurátora proti zastaveniu trestného stíhania, vo svojom odôvodnení podrobne posúdi dôkazy a skutkové okolnosti prípadu, a to spôsobom, ktorý môže vzbudzovať dojem viny obvineného. To bol súbor prvých troch otázok. Štvrtá otázka riešila dôsledky. Teda to, čo má súd prvého stupňa urobiť, ak dôjde k záveru, že prezumcia neviny obvineného porušená nadriadeným súdom bola. Pokiaľ sa týka prvých troch otázok, súdny dvor sa zaoberal a svoje celé rozhodnutie oprel o smernicu 2016/343 upravujúcu prezumciu neviny. Táto smernica, veľmi zjednodušene povedané, zavádza minimálnu harmonizáciu a rozlišuje medzi súdnymi rozhodnutiami o vine, ktoré patria do meritorného rozhodovania a ktoré prichádzajú vždy až na konci súdneho procesu, na konci vykonaného dokazovania, a medzi ostatnými procesnými aktmi vrátane predbežných rozhodnutí. Takými môžu byť rozhodnutia o väzbe, o postúpení veci. Sú to všetky rozhodnutia mimo rozhodnutí o vine meritorných. V tomto prípade išlo o rozhodnutie o zastavení trestného stíhania. Súdny dvor uviedol teda medzi iným, že na predbežné rozhodnutia sa vzťahuje článok 4 odsek 1 smernice, ktorý zakazuje označovať osobu za vinnú, kým sa jej vina zákonným spôsobom nepreukáže. No a teda z hľadiska procesnej efektivity súdny dvor formuloval veľmi dôležité konštatovanie. A to, že súdny dvor výslovne potvrdil, že smernica neobsahuje pravidlá, ktoré by precízne určovali, ako musí súd síce odôvodniť predbežné rozhodnutie v trestnom konaní, ale nebráni tomu ani, aby odvolací súd zaujal podrobné stanovisko k dôkazom svedčiacich v neprospech obvineného a ani nebráni tomu, aby takéto rozhodnutie sa opieralo o dôkazy zhromaždené v prípravnom konaní, ku ktorým sa obvinený vyjadriť nemohol. Toto všetko odvolací sťažnostný súd vo svojom rozhodnutí môže urobiť. Takisto ako môže nariadiť prvostupňovému súdu vykonanie ďalších dôkazov alebo procesných opatrení. Čo už však druhostupňový súd by urobiť nemal. Odôvodnenie nadriadeného súdu musí byť formulované tak, aby nevzbudzovalo dojem, že osoba je vinná zo stíhanej trestnej činnosti. A práve tu vstupuje do hry pre trestných súdcov známa bohatá judikatúra Európskeho súdneho dvora pre ľudské práva k článku 6 odsek 2 dohovoru, ktorou aj vo svojom rozhodnutí argumentuje súdny dvor v rámci odpovede na túto štvrtú prejudiciálnu otázku a odvoláva sa aj na chartu základných práv Európskej únie. A práve z judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva vyplýva, že prezumcia neviny je porušená vtedy, keď súdne rozhodnutie alebo vyhlásenie obsahuje jasné konštatovanie, podľa ktorého sa dotknutá osoba dopustila trestného činu, hoci o vine nebolo rozhodnuté rozsudkom. A teda v nadväznosti na to porušenie môže nastať v tomto ohľade aj bez formálneho výroku o vine, práve v odôvodnení dotknutého súdneho rozhodnutia. A teda súdny dvor tiež zdôraznil, že pri tom posudzovaní toho, či k porušeniu prezumcie neviny došlo, je potrebné zhodnotiť celú škálu okolností, za ktorých boli tie výroky použité, povahu celého konania a podobne. Čo je ale pre prax veľmi dôležité, a to je to, že ak sa bavíme o tomto konkrétnom prípade, rozhodnutie sťažnostného súdu, teda Krajského súdu v Bratislave, bolo prijaté v predbežnom štádiu konania a samo o sebe nestačí na vylúčenie porušenia prezumcie neviny len ten fakt, že nejde o rozsudok. Áno, takýto prístup by totiž to zbavoval ten článok 4 odsek 1 smernice
svojho zmyslu a bol by v rozpore s tým článkom 4 smernice. A súdny dvor v tomto ohľade poskytol také vodítko prvostupňovému súdu, na čo sa zamerať. Teda prvostupňový súd by sa mal zamerať vo všeobecnosti, či výrazy použité nadriadeným súdom, konkrétne tvrdenia o tom, čo sa stalo, nestalo, ako konal obvinený, ako obvinený nekonal, mal venovať náležitú pozornosť deklaratórnym faktom alebo konštatačným, lepšie povedané, kde by sa nadriadený súd mal vyvarovať tých jednoznačných tvrdení bez použitých formulácií. Javí sa, že je dôvodné podozrenie, že. Pokiaľ sa týka tých samotných dôsledkov pre prvostupňové konanie, súdny dvor nevidel nejaký zásadný problém v interpretácii článku 3 smernice, ktorá vyslovene zakazuje porušenie prezumcie neviny. Z tohto ohľadu nemôže ani dôjsť k porušeniu paragrafu 194 odsek 5 trestného poriadku, ktorý už tu bol zmieňovaný. Čiže pokiaľ by sa prvostupňový súd neriadil konštatačnou časťou zrušujúceho rozhodnutia o vine obvineného, nemôže mu byť vytknuté, že nerešpektoval právny názor vyslovený nadriadeným súdom, alebo že by sa nebol riadil jeho právnym názorom. Konečný výrok súdneho dvora v podstate znie v tom smere, že neuplatnenie protiprávnych posúdení neznamená, ale že súd prvého stupňa môže ignorovať celé rozhodnutie odvolacieho súdu vrátane procesných opatrení. Toto treba vykladať tak, že prvostupňový súd síce nesmie sa riadiť, nazvime to zjednodušene, predčasne vyslovenou vinou v procesnom rozhodnutí, ale musí dodržať všetky ostatné pokyny súdu nadriadeného, ako je napríklad pokyn na vykonanie dokazovania a podobne. Toto porušenie prezumcie neviny neneguje celé to rozhodnutie krajského súdu a neneguje ani povinnosť prvostupňového súdu v ďalších častiach bezvýhradne dodržať rozhodnutie súdu nadriadeného. Vrátenie veci teda na nové konania, príkaz na vykonanie dokazovania sú procesné opatrenia, ktoré totiž sami o sebe neobsahujú žiadne stanovisko k vine. Ani nebývajú naviazané na to rozhodnutie. Môžu teda zostať v platnosti aj vtedy, keď niektoré časti odôvodnenia nadriadeného súdu, ktorý by porušil prezumciu neviny, zostávajú teda v platnosti. Záverom teda možno povedať, že pre sudcovskú prax plynú 3 základné závery. Poprvé, že odvolacie súdy môžu pri predbežných procesných rozhodnutiach podrobne hodnotiť dôkazy, ale musia vložiť formulácie, ktoré nevzbudzujú dojem viny. Po druhé, samotný predbežný charakter rozhodnutia nie je zárukou súladu s prezumciou neviny. Táto zásada sa totiž uplatňuje v každom štádiu konania. A po tretie, ak súd prvého stupňa zistí, že posúdenie odvolacieho súdu prezumciu neviny porušujú, má nielen právo, ale aj povinnosť ich neuplatniť, a to priamo na základe práva Európskej únie. A na ostatok teda procesné opatrenia, ktoré odvolací súd nariadil, zostávajú v platnosti, pretože sú oddeliteľné od protiprávnych posúdení v tých dotknutých odôvodneniach porušujúcich práve spomínaný článok 3-4 smernice. Ďakujem veľmi pekne, pán doktor, za váš čas a vysvetlenie a vám za to, že nás sledujete a zachovávate nám svoju priazeň.